Na svete, kde sme dennodenne zahalení do povinností a starostí, sa často zabúdame zastaviť a obdivovať jednoduché a malé veci. Predstavte si, že ste na tejto planéte prvý deň. Všetko je nové, všetko je fascinujúce. Ako malé dieťa, ktoré sa s otvorenými očami pozerá na svet okolo seba, môžeme znovu objaviť radosť z maličkostí, ktoré nám život ponúka. Naša cesta k obdivovaniu životných drobností začína v okamihu, keď sa zastavíme a uvedomíme si krásu každodenných momentov. Ráno, keď sa prebudíme a pocítime teplo slnečných lúčov na našej pleti, sa môžeme zamyslieť nad tým, aké je úžasné, že slnko svieti. Tento pocit nás môže naplniť šťastím, ak sa naň pozeráme očami dieťaťa. Ako malé deti sa tešíme z každej kvapky rosy na tráve, z farieb kvetov, alebo z toho, ako vietor jemne šuští listami. Tieto drobnosti, ktoré sa nám zdajú bežné, sú vlastne zázraky, ktoré robia náš deň výnimočným. Deti majú jedinečnú schopnosť nachádzať radosť vo veciach, ktoré dospelí považujú za samozrejmé. Práve ich schopnosť obdivovať je v nás dospelých často potláčaná frustráciou a nárokmi života. Ale pozrime sa na to z inej perspektívy. Čo ak by sme si každý deň našli chvíľu na to, aby sme si vychutnali našu obľúbenú šálku kávy, ako keby to bolo prvýkrát? Čo ak by sme počúvali zvuky okolia, spev vtákov, šum stromov, smiech detí? Tieto zvuky sa môžu stať zdrojom našej radosti, ak si ich budeme vedomí. Obdivovanie maličkostí nám tiež pomáha udržiavať si perspektívu. V súčasnom svete sa často sústreďujeme na to, čo nemáme, a zabúdame na to, čo už máme. Materiálny svet nám ponúka množstvo lákadiel, no pravá hodnota spočíva v tých najjednoduchších veciach. Zohriatie sa pri pohári čaju v chladnom dni, úsmev od neznámeho, alebo pohľad na hviezdy v jasnej noci. To sú chvíle, ktoré nás môžu naplniť šťastím a vďačnosťou. Šťastie a spokojnosť sa neskrývajú vo veľkých udalostiach, ale v drobných detailoch našich životov. Keď sa naučíme vážiť si tieto maličkosti, dokážeme si aj naďalej udržiavať detskú radosť v našich srdciach. S každým povzneseným pohľadom na svet sa z nás stáva niečo viac. Otvárame sa kráse a čaru života a nachádzame pokoj v chaose okolo nás. Ak chceme byť šťastní, učme sa obdivovať a vážiť si maličkosti, ktoré nás obklopujú. Ako by sme boli na tejto planéte prvý deň, môžeme sa opäť naučiť tešiť sa z každého okamihu. Stačí len trochu pozornosti a otvorenosti voči svetu a zázraky sa objavia vo všetkom, čo nás obklopuje. Nezabúdajme, že šťastie je často ukryté v najjednoduchších a najmenších chvíľach nášho života.